Krásny deň, vitajte opäť na kanáli Mileva Pilates. Dnes som si pre vás pripravila zostavu na uvoľnenie stuhnutých svalov v oblasti krčnej chrbtice. Ideme na to. Tak, poďte sa posadiť na sedacie kosti, nohy si dáme pred seba, chytíme sa pod kolenami a dáme hlboký nádych a s výdychom sa spustíme pomaličky dole, rolujeme sa stavec po stavci. A zostaneme v tejto pozícii niekoľko nádychov, výdychov. Poďte hlboký nádych nosom a hlboký výdych ústami. Vnímajte natiahnutie a uvoľnenie práve v oblasti ramien, medzi lopatkami. Celý čas počas cvičenia bude dôležité, aby ste dýchali, pretože dých krásne uvoľňuje. Tak, poďte hore. A zase dáme nádych a s výdychom sa spustíme dole medzi ramená a ideme. Nádych, výdych. Kľudne poďte vo svojom tempe, tak ako vám to je príjemné. Opäť môžete dlhšie zostať v tejto dolnej pozícii, dať viacero nádychov, výdychov. Výdych, ideme dole postupne a nádych, otvoríme hrudník. Poďte posledný krát, ideme sa zrolovať dole za sedacie kosti a nádych. Otvorte hrudník, výborne. Poďte si sadnúť do sedu s prekríženými nohami, alebo si nájdete taký set, ktorý vám je príjemný, kde dokážete mať pekne narovnaný chrbát. A ideme teraz jednoducho, vytiahneme ramena hore k ušiam a robíme ramenami krúžky. Opäť dýchajte, vytiahnite ramena čo najvyššie, poďte s nimi dozadu a dole. Ak cítite, že chcete mať dlhšie ramena hore a predýchať, kľudne si to prispôsobte. Poďte zmeniť smer, takže ideme do opačnej strany. Vytiahnite ramena čo najvyššie. Tak, poďte ešte dva. A posledný. Super. Teraz si položíme ruku hore na hlavu a jemne nakloníme hlavu do pravej strany a ľavú ruku natiahneme dole. Vnímajte natiahnutie z boku krku a dýchajte hlboký nádych, výdych. Tak, je to jemné natiahnutie, nesnažíme sa na silu tlačiť hlavu nejako do strany. Tak, poďte vymeníme, druhá strana, takže ľavá ruka jemne pritiahne hlavu doľava a pravú ruku ťahám dole k podložke. Poďte dáme ešte jedenkrát na každú stranu, zopakujeme. Takže jemné natiahnutie a vymeníme. Tak, výborne. Poďte na všetky 4 do pozície mačky. Takže ruky si dáme pod ramena, kolena pôjdu pod bedra. Urobte si pohodlie v tejto pozícii. A poďte teraz sa jemne spustiť dole medzi ramená s výdychom a nádych ideme naspäť hore. Takže lakte sa nekrčia, tie sú stále narovnané, len my jemne pošleme hrudník dole k podložke, lopatky sa k sebe priblížia a teraz sa vytlačíme čo najviac hore, lopatky sa od seba vzdialia. Ideme dole a hore. Dých si kľudne prispôsobte tak, aby vám to bolo príjemné. Výborne. Ideme len pár centimetrov dole a pár centimetrov hore. Poďte ešte dáme 4 opakovania. Ešte 2-krát. A ideme posledný. Tak, super. Poďte sa s výdychom vyhrbiť, zatiahnite brúško, natiahnite chrbát čo najviac, ho zaguľate. A nádych, otvorte hrudník.
výdych a nádych. Poďte, zostaneme v tomto vyhrbení. Dáme 3 nádychy a výdychy. Takže hlboký nádych ústami, hlboký nádych nosom a hlboký výdych ústami. Poďte ešte 2 a 1. Tak, super. Vrátime sa. Nádych. Ideme ešte výdych. Docvičíme a zostaneme v strede. Výborne. Poďte, teraz si dáme rotácie. Takže pravú ruku otvoríme do strany, vytiahneme sa vysoko za rukou, nádych, rotácia hrudníka a ideme dole na podložku, položíme rameno a zase nádych, otváram ruku do strany. Výdych, pokladám rameno. Ak nedokážete položiť rameno na podložku, vôbec to nevadí. Rešpektujte svoje telo. Určite sa časom zlepšíte. Tak, nádych a výdych. Ideme posledný krát. Nádych a výdych. Výborne, poďte, vymeníme druhá strana. Takže ľavá ruka, otvoríme vysoko, nádych a položím rameno. Ideme ešte 3. Ešte 2-krát, vyrotujeme hrudník. A posledný. Výborne. Tak. Pošlite teraz ruky čo najviac dopredu. Zadok pošleme hore do stropu. Čelo položíme na podložku a chceme ako keby hrudník položiť na podložku tiež. A budeme len dýchať zase. Vnímajte natiahnutie, ktoré cítite na chrbáte a dýchajte. Dáme ešte 2-krát hlboký nádych a výdych. A vrátime sa hore. Odtlačte sa. Výborne. Poďte si láhnuť dole na podložku. Takže urobte si za sebou priestor. Pomaličky sa zrolujte dole. Ramena otvoríme do strany. Rebra prilepíme do podložky a nohy necháme pokrčené v kolenách. Ruky si dáme vedľa tela a ideme prikyvovať hlavou. Takže s nádychom kývnem, pozriem ako keby dole do výstrihu a vrátim späť. Nádych, pozriem dole, výdych, vrátim späť. Nádych, výdych. Takže hlava sa neodlepí od podložky, je to len malé prikývnutie. Predstavujte si, že vás niekto vyťahuje za uši, aby ste ešte viac natiahli krk. Poďte, ešte dáme 4 krát. Prikývneme a vrátim naspäť. Tak, už iba 2-krát. A docvičíme posledný. Výborne. Ideme robiť krúžky rukami. Takže dvihnite ruky hore do stropu a pôjdeme urobiť veľký kruh rukami bez toho, aby sme odlepili rebra. Kontrolujte si, že stále sú pekne prilepené v podložke. Opäť dýchajte. Poďte zmeniť smer, takže budeme robiť krúžky do opačného smeru.
Výborne. Položte ruky na podložku, narovnáme nohy, dáme ruky za hlavu a ideme sa rolovať. Takže kývnem hlavou, pošlem ruky hore do stropu a s výdychom sa pomaličky postupne rolujem, zatiahnem brúško. Idem dopredu, dám flex na nohách, krásne natiahnem chrbát, rovný set, sedím na sedacích kostiach. To znamená, že sedacie kosti smerujú dole, my sa vyťahujeme hore. Keď potrebujete, kľudne pokrčte kolená, ak nedokážete sedieť na sedacích kostiach a mať ich narovnané. Takže sme tu a ideme teraz na rotácie. Takže ideme do jednej strany za lakťom, vrátime späť a do druhej strany. Vrátim späť a zrolujem sa postupne pomaličky, stavec po stavci dole na podložku. Takže toto máme takú choreografiu a teraz ju niekoľkokrát zopakujeme. Poďte na to. Dvihnem ruky, s výdychom sa rolujem. Zatiahnite brúško pomaličky, stavec po stavci, poďte hore. Ideme dopredu nad kolená. Rovný set na sedacích kostiach a rotácia. Poďte za pravým lakťom. Pánva sa nepohne ani nohy, tie sú na svojom mieste. Vrátim späť. Do druhej strany rotácia a ideme dole s výdychom pomaličky. Výborne. Dajte hlboký nádych. Výdych, začínam rolovať. Tak, ideme do predklonu. Nádych, výdych, rotácia. Nádych, výdych, rotácia do druhej strany. A zase s výdychom poďte pomaličky dole. Idem nad kolená. Rovný set. Výdych. Výdych. A zase sa rolujem. Poďte pomaličky postupne hore. Buďte zagulatení. Predklon. Sed na sedacích kostiach. Rotácia do jednej strany. Do druhej a idem dole. Skvelé. Dáme si to ešte raz, takže poďte. Výdych ma vyťahne. Som zagulatená. Poďte dopredu. Rovný set. Rotácia. Rotácia s výdychom. A ideme dole pomaličky, postupne, zase máme zagulatený chrbát, ľahneme si dole. Výborne. Poďte sa chytiť za koleno, vyťahneme sa hore, dáme sa do sedu. Tak, urobte si opäť pohodlie, prilepíme zadok k podložke, dvihneme pravú ruku vysoko a dáme úklon do jednej strany a ideme do druhej. Tak, a budeme to striedať, jedna, druhá strana. Zadok sa neodlepí, ten je stále pekne prilepený k podložke. Rebro posielajte hore do stropu. Dáme ešte posledný krát každá strana. Výborne, poďte na rotáciu, ideme za ľavou rukou, pravú ruku dáme za koleno a vyťahujeme sa vysoko. Dajte nádych, vrátime sa späť, ideme do druhej strany, rotácia, nádych, idem do stredu a poďte už iba natiahnuť sa hore do stropu. Výdych, pozrite dole, nádych. Výdych. A posledný krát. Tak, ja vám ďakujem za dnešnú hodinu. Viem, aké je to veľmi nepríjemné, keď práve oblasť šie je stuhnutá.
Takže ja verím, že keď si toto video zacvičíte, že budete cítiť úľavu, kľudne si môžete video zacvičiť aj viackrát po sebe. Ako som hovorila, nezabúdajte na dých, ten je veľmi dôležitý, a najmä keď potrebujeme naše telo uvoľniť. Majte sa krásne, teším sa na vás opäť na budúce.